Tebener, voňavý závan tradície. Moja kamarátka Peťa mi napiekla fantastické koláče. A ja som sa jej chcel revanšovať skvelým vínkom, ktoré som kúpil v normálnom dobrom obchode. Priznám sa, tak mi zachutilo, že som chcel o ňom vedieť viac. A tak som sa vybral na Devín za pánom Augustínom Mrázikom, ktorý toto tradičné lahodné vínko vyrába. Dobrý deň, pán Mrázik. Majo Labuda. Dobrý deň. Takže devínsky rýbezlák Tebener. Hej, počul som o ňom. Povedzte nám niečo o ňom. Ako vznikol? Niečo, ja strašne mám rád reči o víne. Víno treba okoštovať a sám si povedať. Počkajte. No tak ja počkám. Počkám, prečo by som nepočkal? Ja rád počkám na dobré víno. To rád počkám. Dobrý zvuk, dobrá farba. To je čisto čierne rybezle, polosladké. Vonia po čerešniach a čiernych rybezliach. To máte pravdu. Keď sa okoštuje, tak cítite tak vzadu. Ten taký dozvuk. A môžeme ísť na to? Veľmi dobrá chuť. A pozerám, tu máte aj nejaké medaile. Povedzte mi k tomu niečo. Odkiaľ to máte? Texas. Tu je Frankfurt. A to je čo? Diplom. Diplom? Diplom za zlatú medailu vo Frankfurte na súťaži. My posledných 10 rokov dávame naše vína popri slovenských aj do medzinárodných súťaží. V Nemecku, vo Francúzsku, v Južnej Afrike, Izraeli, v Spojených štátoch je viac súťaží, do ktorých to dávame kvôli tomu, aby sme získali neutrálne, objektívne porovnanie s konkurenciou, s inými výrobcami vín. Tie vinárske súťaže posledných tých 10-15 rokov akceptujú aj ovocné vína. Tolerujú, to je normálne víno pre nich. To len u nás je tak, že niektorí nad tým ohrnajú nosom, ale už aj u nás to začína, že sa dá s ovocnými vínami súťažiť. Ja som si tu všimol jednu vec. Prosím vás, pán Mrázik, čo je toto? No, toto je vzácna trofej práve za dvojitú zlatú medailu, čo je veľká rarita, zo súťaže Teravíno v Izraeli z roku 2017. Zatiaľ sme 3-krát dostali dvojitú zlatú medailu, 2-krát tam v Izraeli a raz minulý rok v Texase. Tak si na to pripíme. Tak, Na zdravie. na zdravičko. No a povedzte mi niečo o tradícii tohto vína. Devínske rybizlové víno preslávilo Devín široko ďaleko, nielen u nás, ale v Rakúsku, Maďarsku. V podstate už za prvej republiky sa návštevníci široko ďaleko schádzali, prišli sem na výlet a dali si vínko. No a výrobu zahájil pán Alojz Zonták, ktorý sa nasťahoval do Devína v roku 1904 a v roku 1921 sa rozhodol založiť veľkú výrobu rybezlového vína. Na devínskej Kobyle boli obrovské sady rybezlí, s ktorými nemali čo robiť. Predtým to predávali do Rakúska, do Viedne na trh, ale ak sa zavreli hranice po prvej svetovej vojne, tak stratili odbyt. A on prišiel práve na nápad, dnes by sme povedali, že založil startup a začal vyrábať rybizlové víno vo veľkom. A naozaj vo veľkom a je obdivuhodné, jak to dokázal vyrobiť, ale najmä predať. On mal na sklade, mal teda ročne vyrobené 175 000 litrov vína, čo je neuveriteľné. To je. No a na tento účel vybudoval krásne pivnice pri svojom dome. Však, viete čo, poďme sa tam pozrieť. Poďme.
Poďte, nech sa páči. Toto je pán Zonták. No, poďte do pivnice. To sú pôvodné Zontágové súdy, respektíve to, čo z ich ostalo. 4-6 tisíc litrové a tu trochu menšie. Tento je 3000 litrový, vyrezávaný a to darovala pani Zontágová svojmu manželovi A.S. Alois Zonták k 60. narodeninám. Petruška, konečne. Nech sa páči, to je pre teba. No, poď sa sadnúť. Nech sa páči. No, iba nám tu víno, lebo toto je tvoje. Ale víno už sa nesie, tak už nalejeme a okoštujeme nejaké vínko z Čiernej Rybezle archívne. Dovolte mi predstaviť, toto je pán Sali, náš pivničný majster. On zodpovedá za to, že víno je také dobré. No ja si tiež dám teda asi. Viac než 15 rokov sa starám o to víno, aby bolo dobré a chutné. Vyrábame viac než 10 druhov vína. Vyrábame z čierny, z červený, suché, sladké, polosladké. Dokonca už posledné 2 roky vyrábame aj biely rybezlak, ktorý z toho vyrábame aj tiché, ale aj šumivé. Okrem toho vyrábame aj džemy, aj sirupy, ktoré sa vyrábajú na spôsob bio. Sú veľmi chutné a vzácne. A ty vlastne, čo tu máš na starosti? Ja mám na starosť obchod, keďže predávame a vyrábame vďaka Salimu tradičné a remeselné produkty, ako spomenul v biokvalite. Mojou úlohou je to dostať na pulty a na trh. Predávame to tradičným spôsobom, ale predovšetkým na modernom trhu, či už je to v reťazoch ako Tesco, Billa, Metro, Kaufland, ale chceme to predávať, aj sa nám pomaličky darí u slovenských obchodných partnerov, keďže sme slovenská spoločnosť. A to robíte tu, v tejto pivnici? Nie, však vidíte, videli ste nejaké tanky plné. My sme pred 2 rokmi sme výrobu presunuli tam z Podhradu do Devinskej Novej Vsi, do areálu bývalej vodárne. Hneď vedľa cyklomostu, ak vchádzate na cyklomost, tak na ľavej strane je vinárstvo. Tam si môžete prísť, sadnúť, dať pohári vína. Tam je náš vedúci výroby, pán Sali, vás obslúži, alebo nejaká dievčina a môžete si prekoštovať. Peťka, chutí ti to víno? Aha. Pán Mrázik, a prečo je toto víno také dobré? Prečo je dobré? No. Pretože ho vyrábame tradičným spôsobom. Ono má dušu a je zdravé. Tak na to vínko. No tak... Na naše vínko. Tak, naozaj. A to je všetko o prekrásnom tradičnom rýbezľovom vínku Tebeler. Ale jeho príbeh tu zďaleka nekončí. Rozviaže vám jazyk, pobaví spoločnosť a pomôže vyznať lásku. Lebo víno samé je vyrobené s láskou.